Na svätých misiách v Selenči, Jugoslávia, 1923. Napísal páter Ľudovít Ajsele. Spoločnosť Ježišova. Istého dňa prinesie mi poštár list. Príďte do Selenči na sväté misie. Selenča? Kde je? Čo je? Rozmýšľame a dopytujeme sa o nej, až konečne nájdeme ju v Jugoslávii. Zaradovali sme sa, že našim bratom Slovákom v Jugoslávii môžeme ísť na pomoc a nesmrteľné duše chrániť od záhuby. Dali sme sa s pátrom Javorkom na cestu. Dlho to trvalo, kým sme si zaopatrili všetky úradné písma na cestu. V piatok ráno sme sadli na rýchlik, kdeže sme mali v sobotu večer začať sväté misie. Poverčivý svet by povedal, v piatok cestovať? Veď je to nešťastie. No, my sme sa toho neľakali. Cesta sa nám dobre míňala. Rýchlik preletel cez Budapešť, až od poludnia okolo 4. hodiny sme prišli k hraniciam Jugoslávie. Prehliadka bola prísna, a to vec samozrejmá. Prídeme na prvú stanicu, Subotica, kde sme mali presadnúť. Dopytujeme sa na stanici smer na Selenču, ale nikto nám nevedel dať úpravy, veď úradníctvo bolo zväčša srbské a nevyznalo sa ešte natoľko v miestnych pomeroch. Konečne sme sa to dozvedeli. Sadli sme si na vlak, ktorý nás viezol do Zombora. Tu sme sa dozvedeli, že najbližšia stanica do Selenči je Parabuť, ale vlak len po polnoci pôjde. My zašli sme do mesta a zabavili sa trošku. Lenže potom sme sa iba po dlhšom túlaní dostali na stanicu. Všetko bolo pozatvárané. Čo robiť? Na tej ostrej zime zostať? Prechádzal sa tam vysoký muž, zakrútený až po hlavu do ručníka. Vyzeral ani strašidlo. Spýtame sa ho. Prečo sú zatvorené čakárne? To je už taká obyčaj. Najbližší vlak pôjde o 2:30 a preto do 2. hodiny bude všetko zatvorené. Slabé potešenie v takejto zime. No prechádzali sme sa a modlili. Tak nám prešiel čas. Túžobne sme očakávali tú 2. hodinu. Bolo nás vždy viac a viac. Pred 2. hodinou otvárajú sa dvere. Dostaneme sa dnu. Prídeme do čakárni 3. triedy a zočíme na podiu veľký hrniec. Varia tam čaj. Skoro by sme si boli objednali jednu porciu, keby nás nebola čakala svätá omša. Ale nerobil to kuchár gustiózne. Vzal naberačku, ochutnával čaj a opäť vlial do hrnca. No, ďakujem pekne. Konečne sme si sadli na studený vlak. Veru bol to div Boží, že sme nezmrzli. Tenký letný kabátik, na ňom zimník a na nohy zima až hrúza. Že sme tedy nezmrzli, Pánu Bohu môžeme ďakovať. Bola to vtedy krutá zima. Okolo 4:30 hodiny prišli sme do Parabuť. Vysadneme. Či nás bude vozík čakať? Radíme sa. Pozeráme, ale nič nenachádzame. Čo robiť? Nuž pôjdeme pešky až do dediny a zda tam nájdeme dáku príležitosť. Ale čo bude s batožinou? Je to dosť veľká ťarcha. Dali sme sa na cestu. Pred nami brodilo sa niekoľko chlapov vo veľkom snehu. Poďme za nimi. Šli sme. Zrazu počujeme potešiteľné hlasy. Schovárajú sa medzi sebou po slovensky. Počujte, páter, hovorím spoločníkovi. Veď sú to Slováci. Čo sú? Odkiaľ sú? Vinde. Počuj, Jožo, nebolo by dobre, keby sme sa išli dakde trochu zohriať? A zda na pohárčok? Čo? Ale čo? Vykročíme trochu bystrejšie a zahrejeme sa. Veď sme nie ďaleko od Selenči. Páter, hovorím spoločníkovi, veď sú to naši ľudia. Oboznáme sa s nimi. Pochválen buď Pán Ježiš Kristus, pozdraví ich páter Javorka. Kdeže idete, ľudia Boží? Do Selenči, odpovedali prekvapene. A vy kde idete? Pýtali sa chlapi zadivene. Do Selenči. Do Selenči? A kto ste, prosím ponížene? Sme misionári, ideme k vám na sväté misie. Tak, i my sa ponáhľame domov na sväté misie. Boli sme v horách drevo rúbať a pán farár nás upovedomil, že dnes večer sa započnú sväté misie. I my sa ponáhľame, aby sme tiež boli účastní tých milostí. Bolo to milé stretnutie. Chlapi nám už aj pobrali batožiny a za radostného a veselého rozhovoru kráčali sme vopred.
Cesta nám ubývala. Tu vidíme zďaleka, že voľakto letí nám v ústrety. Príde k nám, ľudia poznajú svojho krajana. Bol to vozík od pána farára. Posadali sme si naň a uháňali sme veselo k cieľu svojho putovania do Selenči. Práve zazvonili na roráty. Okná na domoch osvetlené. Mladí, starí, usilovne sa poberali do kostola. Vozík postal pred farou. Drahí rodáci nás vítali tak prosto, ale srdečne, ako to slovenská úprimnosť rozumie. Tešili sa nesmierne, že sme sa šťastlive dostavili. Šli sme na roráty a odbavili sme si sväté omše a oznámili program. A niesla sa zvesť po dedine. Už prišli misionári. Od poludnia započali sa sväté misie. Kostol bol nabitý. Ľudia plakali od radosti, že v svojej materčine počujú tie pravdy života večného. Aj pre mnohí evanjeliíci sa dostavili na kázne. V nedeľu sa započali stavové vyučovania pre mládež. Vtedy príde odkaz, aby sa misionári cudzinci išli predstaviť k náčelníkovi do X. Musel sa program prerušiť. Sadli sme si na sane. Zakrútili nás do bundy a bystré tátoše leteli so sánkami. Po obede okolo 2 hodine sme sa ustanovili v úrade. Dlho sme čakali. Náčelník konečne prišiel po dlhom čakaní a prijal nás dosť studeno. Predstavili sme sa mu, sucho sa nás pýtal. Odkiaľ ste prišli? Zo Slovenska. A na čo? Sväté misie odbavovať. A čo sú to tie misie? Sú to 8 dní trvajúce pobožnosti, kde sa každodenne aspoň 2-krát káže o večných pravdách svätého náboženstva, spovedá sa a ľudia pristupujú k svätému prijímaniu. Sú to cvičenia, pri ktorých sa ľudia polepšujú, povzbudzujú k dokonalému plneniu svojich povinností k Bohu a spolu blížnemu. Ale on tomu nerozumel. Bol totižto pravoslávneho náboženstva. A prečo to neodbaví tamojší farár? Odvetil nám. To robievajú obyčajne reholníci, odpovedáme. A prečo ste prišli až zo Slovenska? Však aj tu máme reholníkov, ktorí by to mohli tiež odbaviť. Preto, lebo tu nie je reholníkov, ktorí by vedeli slovensky. A veriaci sú Slováci. Ukážte pasy. Prosím, tu sú. Hádel, skúmal a krútil hlavou. A máte k tomu dovolenie od ministerstva? Nie. Ani nepotrebujeme, lebo svätých misie nemajú nič s politikou. A o čom budete rečniť? O cieli človeka, o smrti, o súde Božom, o pekle, o nebi, o pokání, o príkazoch božích a cirkevných, o stavovských povinnostiach. Ale pobúrite ľud? Áno, pobúrime ľud, aby schodil zo seba jarmo diablove, zriekol sa hriechu a slúžil Pánu Bohu. A kto vás sem volal? Cirkevná vrchnosť, osvietený pán, apoštolský administrátor. A jaký plat dostanete za to? Pán Boh zaplať. Vyplatí sa vám to tak zďaleka sem prísť? Áno, vyplatí. Za nesmrteľné duše sa vyplatí, čo i do ďalekej Afriky ísť, aby sa zachránili a získali Pána Boha. Ale i za peniaze ste prišli. Niet takých peňazí, niet toho zlata a striebra, za ktoré by sme sa boli sem ustávali. A čo robí Hlinka? Na túto otázku sme sa len dívali. Aká súvislosť? Čo má Hlinka s našim pasom? Čo robí Hlinka? To my veru nevieme. Veď jeden z nás je z Trnavy, druhý z Bratislavy. Čo asi robí Hlinka? Nuž, azda sa chystá na vianočný večierok. S týmto sa pretrhla nitka otázok. Na chvíľku nás poslal von a potom znovu predvolal. Bol docela zmenený. Milý, zdvorilý, prívetivý pán. Oznámil nám, že pasy máme v poriadku. Ba ešte i s cigaretkou nás ponúkol. Sadli sme si na sánky a leteli späť. Keď sme prišli domov, radostné tváre veriacich nás očakávali. Zvedavo sa nás vypytovali, či sa nám nič nestalo. Nič, odpovedáme. Poplašné chýry chodili po dedine, že vraj nás zatvorili, nabili a tak ďalej. Večer bola zase kázeň. Po nej rozišli sa veriaci domov. Štedrý večer odbavovať podobne, ako sa to robí u nás na Slovensku. Sväté misie boli v plnom prúde.
Mladí, starí, bez výnimky chodili horlive na sväté kázne. Ťažko sa mohol človek pretisnúť cez kázeň pred oltár. Prekvapení sme však boli, keď sme mali stavové vynaučovania pre mládencov a pre dievky. Samé mladé tváričky. Najstarší mládenci 17 až 18 roční. Dievky 15 až 16 ročné. Celá hádka. No, ale naša pochybnosť sa rozluštila, keď sme sa dozvedeli, že tu sa mladí zobierajú tak, že dievka nemá času zostárnuť a mládenec dovojaničiť. Pod kázňami si mládež posadala na studenú dlášku. Ľúto mi jej bolo, veď bola tuhá zima. Ale pán farár ma uspokojil. Dievky vraj nosia niekoľko sukní a preto, keď si aj sadnú na studenú dlášku, nezaškodí im. I vyšívané pantofličky si povyzúvali. Takto robili i chlapci. I tu musíme vedieť, že majú teplé vlnené ponožky. Nebolo teda nebezpečenstva, že prechladnú. Koncom svätých misií bola slávnosť božského srdca. Všetko sa jej tešilo. Zimnične sa na ňu pripravovala celá obec. Mládež chystala zástavky s rozličnými nápismi. Lampióny, sviečky, lampáše pre procesiu. Ale ako bude procesia, keď bola zima, až tak trešťalo? No ľudia sa toho neľakali. Žiadali si procesiu na každý prípad. A naozaj bola procesia. Skvele sa vydarila. Okná na domoch osvetlené, myhajúce sa svetlá lampiónov, srdce prenikajúci spev ľudu, hlahol zvonov a v tejto sviatočnej nálade medzi jasajúcimi zástupy kráčal Pán pánov a Kráľ kráľov, Ježiš Kristus. Hlboký dojem to urobilo na celú farnosť. Takého sme ešte nevideli, hovorili starci. A na 100 ľudí nieslo Krista vo svojom srdci. Veď už boli po svätej spovedi a po svetom prijímaní. Akú radosť mal Kristus Pán z tých očistených a ozdobených srdc, v ktorých už prebýval. Prišla konečne i záverečná pobožnosť na česť svätého kríža a lúčenie. Bolo clivo i nám, i veriacim. Veď sme navykli za 8 dní jeden na druhého. 40 sáň stálo pred farou, aby vyprevádzalo misionárov. Neslobodno toto robiť, hovorili misionári ľuďom. Každý nech zostane doma. Ale predstúpil jeden z mužov a povedal: Drahí páni misionári, doteraz sme vás my poslúchali, ale v tejto veci musíme nás zas vy poslúchať. Veď chceme s týmto demonštrovať za našu svätú cirkev a poctiť si svojich duchovných ako sluhov Kristových. Celý tento zástup si toto žiada a preto neráčte nám to zakazovať. Pohol sa pochod na stanicu. Zavznela radostná pápežská pieseň v Sedmobrežnom. Prečo spievajú práve túto pieseň? Pýtam sa pána farára. Ideme ulicou, kde bývajú evanielici. Chceme tým najavo dať svoju oddanosť k Rímu. Áno, takí sú naši katolícki Slováci v Selenči. Kde len môžu, všade zdôrazňujú svoju lásku, prítulnosť k cirkvi. Tak i tu. Prišli sme na stanicu. Slzavé oči, horúce stisnutie mozolnatých rúk povedali nám viac ako skvelé reči. Dali sme si posledné s Bohom a šli sme zas domov. Na vlaku sa dalo dúmať. Koľko tu šľachetných srdc. Či sa ešte dakedy uvidíme, aspoň v nebi, daj Bože. Zostaňte, drahí Selenčania, verní božskému srdcu, preblahoslavenej Panne Márii a Svätej cirkvi. Všeličo o Slovákoch v Selenči. Kedy prišli do Selenče? V roku 1758 už boli tam. Nemožno vedieť, či prišli rovno zo Slovenska. Prišli asi za veľkej kolonizácie po roku 1720 a či už inde boli složení a odtiaľ sa dostali do Selenče. Ani najstarší ľudia sa nepamätajú, odkiaľ prišli ich predkovia. Za svätých misií zapoatroval som starú, asi 75-ročnú babku. Dopytoval som sa jej, ale nevedela dať nejakého vysvetlenia. Môžu byť zo západného Slovenska, lebo takýmto nárečím hovoria. S nimi v jednom čase prišli aj evanielickí Slováci zo Starého Pazova. Sú stredného nárečia, akoby z Liptova. V matrike je už vtedy, v roku 1758, zaznačených asi 350 párov katolíckych. Aj evanielikov bolo iste asi toľko.
Zvláštny pomer. Zaujímavý je pomer medzi katolíckymi a evanjelickými Slovákmi. Ulica rozčesne celú obec na dve čiastky. Hore na juh bývajú katolíci, dolu na sever evanjelici. Katolíci si zadržali svoje nárečie a obyčaje, ale aj evanjelici svoje. Medzi sebou nažívajú priateľsky. Voľby ich však môžu rozkmotriť, lebo katolíci idú s ľudovou stranou, evanjelici sú za vládu. Práve v roku 1886 sa strhol takýto spor medzi katolíkmi a evanjelikmi pre richtára a notára natoľko, že akísi zlosinovia podplatili evanjelické dievča, ktoré bolo podpaľačom. Podpaľovalo katolíkov tak, že sorel kostol, škola a asi 15 až 20 domov. Konečne dievča prichytili. Na to sa však už zabudlo. Teraz je pokoj. Katolíci naozaj si milujú vieru, a to nie z obyčaje, ale z presvedčenia, z duševnej potreby. Strediskom ich lásky je pekný kostolík, ktorý usilovne navštevujú. V nedeľu a vo sviatok je kostol vždy preplnený. Katolíkov je v obci 1570. Svätých príjmaní ročne do 12 000. Odpadlíkov nie je to medzi nimi. Ale naopak je to s evanjelikmi. Mnohí z evanjelikov sa vracajú k pravde. Doteraz vrátilo sa ich do 200. Kroj a vrava. Reč. V šatstve sú jednotní, len mladé ženy a dievky sa líšia medzi sebou krojom. Napríklad katolícka dievka sa češe na venček, to jest vlasy si ovinie okolo hlavy, kým evanjelická dievka chodí s ručníkom na hlave. Katolícka mladá žena viaže kytku na štvorec čapkato, evanjelická končito. A v tom nepopustia. Z toho poznať, ktorá je katolíčka a ktorá evanjelička. I v nárečí sa delia. Evanjelik vie, katolík ví. Reč katolíkov je však čistejšia. Nemiešajú cudzích slov ako evanjelici. Evanjelik vraví kalap, šluka, katolík širák, slivka. Bohatstvo. Evanjelici sú bohatší ako katolíci. To má veľa príčin. Tak, na okolí je asi 9 obcí evanjelických, odkiaľ sa ženia a prinášajú si bohatstvo. A katolíci si vôbec nevyberie evanjeličku za ženu. Miešané manželstvo je u nich neslýchaná vec. Ale neberú katolíci ani katolíčku Maďarku alebo Nemkyňu. Teda odkázaní sú len na seba. Evanjelické rodiny, pretože sú bohatšie, nemávajú iba 1 alebo 2 deti. Chudobnejšie nábožné rodiny katolícke mávajú viac detí. Čulý život. Čo sa týka osvety, dosť sú poučení. Analfabetov nie je to medzi nimi. Ba naši Slováci aj 3 reči hovoria mimo slovenskej. Chorvátsky, maďarsky a nemecky. Analfabetov preto niet, lebo obec od založenia vždy mala svoju školu a je pohromade okolo kostola a školy. Katolíci majú svoj čítací spolok, ktorý vedie v kresťanskom smere ich neúnavný a horlivý organista učiteľ František Berkeš. Na pečiatke majú obraz Božského srdca a nepoškvrnenej Panny Márie s nápisom Slovenský čítací spolok Selenča, Báčka. Do obce chodí posol Božského srdca v 85. exemplároch. Čítajú aj Serafínsky svet. Spolok svätého Vojtecha má tu asi 30 členov. Kalendáre len katolícke čítajú, a to Pútnika zo spolku svätého Vojtecha, tiež asi 30 kusov, a 200 kusov misionárskeho kalendára z Nitry. Politické noviny len v čítacom spolku čítajú, a to zo Záhrebu Horvátske noviny a jedny z Belehradu. I divadelné predstavenia zariaďujú. Obyčajne také kusy hrávajú, ktoré má na sklade spolok svätého Vojtecha, ako napríklad Kríž pod lipou, Opustená, Stratená, Až lipa zakvitne, Slovenský legionár, Lurdská pasáčka a iné. Teda chváletibný, čulý život. Obyčajne, čo si z milej vlasti priniesli, verne si aj zachovali. Keď zámožnejší zomrie, hneď po pohrabe majú kar, to jest hostinu. Tu pohostia tých, čo sa boli modliť pri mŕtvom, kým bol v dome vystretý. Pri tejto pobožnosti sa modlia a spievajú až do rána. Po pohrabe je zádušná svätá omša. Všetci príbuzní idú na svätú spoveď a na sväté prijímanie, čo obyčajne obetujú za mŕtvého. Pohrab býva nádherný. Prv nedajú mŕtvého do truhly, kým kňaz a kantor nevojdu do dvier, kde mŕtvy leží a neodspievajú non intres, potom libera,
a končia piesňou Už som. Na dvore je circum dederunt. Nakoniec odobierka asi 20 až 30 veršov. O pohrab sa stará krstný otec. Tiež i jamu on kope. Hrobára nemajú. Veselie. Na obecný dom sa ide bez muziky, kým do kostola idú slávnostne oblečení a sprevádzaní muzikou. Hostina je nádherná. Mäsová polievka, kapusta, paprikáš, pečené mäso s kyslými šalátmi. Na konci koláčky, dorty a tak ďalej. Svadba je popoludní a trvá až do rána. Tancujú verbung, podobný čardášu. Je to ľud milý, veselý, nábožný a pracovitý. Na celom okolí ich radi vidia na prácu. Sú spoľahliví robotníci.